tak vidíme aj rôzne farby týchto medov. Oni sa vlastne odlišujú tým od seba, že sú rôznych rastlín a rôzne iné rastliny. Každá rastlina tam dodá tie svoje látky a preto je ten med cennejší. Agát kvitne veľmi krátko, tak okolo týždňa, takže ozaj ak nevíde počasie, tak a včielky nemôžu zbierať tento agát, tak ozaj niektoré roky ani nebýva agátový med. Lipového býva ozaj veľmi maličko, ale kvitnú okrem lipy aj ďalšie rastliny, napríklad pichliač, rôzne burinky, medovicový med, to je v podstate produkt pošiek, keďže božka má tak ustrojené, také ustrojenstvo, že citia šťavy, tak v podstate vylučuje prebytočný cukor, no a na listy a potom včely ho zbierajú práve z týchto lístkov. Práve chcem dodržať ako taký výber pre ľudí, aby si vybrali, ktorý druh medu chcú práve, lebo tie medy, keby ste ochutnali, tak ozaj cítite, že každý med je inakší, aj už vôbec vôňou. Tá vôňa je úžasná a každý lieči niečo iné. Napríklad ten prvý jarný, čo sme spomínali, tak ten je dobrý, má protirakovinové účinky, posilňuje srdce a pôsobí proti starnutiu. Pre takých športovcov, ktorí potrebujú energiu pred výkonom, tak buď agátový med alebo slnečnicový med obsahujú veľa fruktózy, to je jednoduchý cukor, ktorý sa dobre vstrebáva a v podstate ozaj je to veľmi rýchly a účinný doping a legálny. Aj keď ľudia sú to už rôzne marketingové ťahy, že píšu tam na rôzne nálepky a napíšu tam, že lesný, medovicový, horský a v podstate ľudia už v tom majú úplný chaos. Jednak aj sú to dovážané medy, obsahujú úplne iné rastliny, ktoré tu ľudia nepoznajú. To bola taká príhoda, že v podstate my sme celkovo tak založení tak prírodne, sami si dopestúvame všetko možné. A v podstate nás to zaujalo, jak prileteli včely tuto nám do záhrady, si sadli na strom, to nás tak oslovilo, chceli sme ich pokoriť dole.